Pekný sobotný podvečer, vážení priatelia. Pri útoku na Irán sme svedkami ďalšieho dôkazu totálneho rozkladu svetového poriadku a úplného ignorovania medzinárodného práva. Veľkí a silní si robia, čo chcú. OSN je impotentná a my malí sa môžeme akurát tak pozerať a reptať. Môžeme mať silné diplomatické vyjadrenia, môžeme odsudzovať. Na vojenskom útoku proti Iránu to nič nezmení. Opäť sa ukazuje, aká je Európska únia zanedbateľná, ako ju nikto neberie vážne. Nikto nás nebral vážne v Gaze, vo Venezuele, teraz v Iráne. Jediné, čoho sú schopní niektorí hráči v Európskej únii, je podkurovanie vojny na Ukrajine. Pán premiér, keď vravíte, že sme mali, to máte na mysli celú Európsku úniu? Lebo pri takomto rozmýšľaní to ani nech sa nečudujeme, že za posledných 20 rokov, odkedy ste v Európskej rade a máte tam svoje miesto, sa nespravilo nič. Lietate tu po Rusoch, lietate tu po Číne, lietate tu po Amerike, ešte tam aj zmluvy dávate dokopy nejaké, čo sa týka budovania ďalšieho jadrového bloku v Jasovských Bohuniciach. Ale prosím vás pekne, máte aspoň ten projekt pripravený, že po dobudovaní v roku 2040 alebo 2050, že koľko tá elektrina bude stáť domácnosti a priemysel? Za koľko nám tá firma, ktorá to vybuduje, bude nám tú elektrinu dodávať? Minimálne, odkedy ste teraz premiérom, od roku 2022, by ste mali riešiť, že ako poriešiť elektrinu na Slovensku, aby sme mali minimálne v rovnakých cenách ako USA, keď už sa nedostaneme na tú cenu Číny. Vy by ste mali riešiť ako Európa, ako sa dostať na cenu Číny. Koľko nás to bude stať, čo preto treba spraviť. Toto by ste mali riešiť.